Lebo som počula, že máš frajerku. Kto ti to povedal? Sámko. To je pako. A prečo ti vadí, že mi to povedal? No, vadí mi to preto, lebo to nie je jeho vec a ani ti to nemal povedať. No dobrá, prečo nechceš, aby som to vedela? Pretože v skutočnosti to nie je moja frajerka, ale je to len facebooková frajerka. Aký je v tom rozdiel? Na Facebooku máš dva typy stavov. Ježe, slobodný a vo vzťahu. No, ak by som mal ten slobodný, tak by som vyzeral ako totálny lúzer. Tak som poprosil kamarátku, či by nechcela byť moja frajerka. No a je to tiež vyhovovalo. Takže je to tvoja frajerka? Nie, je to moja facebooková frajerka. Aha, ale v skutočnosti nie je tvoja frajerka. Presne tak. Prečo? Pretože má frajera, ktorý býva hneď pri nej. Tak prečo nenapíše, že chodí s ním? Ja neviem, lebo je mu to jedno a nemá ani facebookový účet. Fakt nič nechápeš? Nie. Chápem to stále menej a menej.